Vinilové plátne, staré telefóny, hry či fotky z knižnice, tak toto všetko dali dokopy v knižnici Ružinov a vytvorili pre čitateľov vinilový večer. Určite sa dozvedia niečo o LP plátniach, čo to vlastne je, môžu si to vyskúšať, budeme počúvať LP plátne, ktoré tu máme my, ale môžu si aj priniesť svoje LP plátne. Niečo si zaspievame spolu a budeme sa tak rozprávať o tom možno ako kedysi sa počúvala hudba a teda ako to celé vlastne bolo. Na tejto téme je vlastne pekné to, že to je retro, lebo my títo staršie ročníky už, my sa radi vracame do minulosti, teda akože keď ja tu mám a som rada tie spomienky, takže je fajn si to trošku oživiť v tejto online dobe, aj také tie hmotné veci ako za starých čias. Nebolo to však len o hudbe, ktorú si mohli návštevníci na platniach vypočuť, ale aj o desiatkách predmetov, ktoré niektorí videli poprvýkrát a pritom prednedávnom boli bežnou súčasťou knižnice. Máme tu zo pár drevených pečiatok, starý telefón, fotografie, ktoré ukazujú, ako tie pobočky vyzerali, aké sme mali v Ružinove, spustu vecí. No a tie platne nám nejako do toho zapadli a myslím si, že tá hudba, tá sa stále počúva tých 80 rokov, takže si trošku pripomenúť, niečo si pustiť, ale niečo si možno aj spoločne s našimi čitateľmi zaspievať, sa mi zdá ako taký celkom príjemný záver leta. No vlastne všetko, čo dnes sa už vlastne používa veľmi málo, alebo teda vôbec sa nepoužíva, takže chceli sme to tak priblížiť našim čitateľom, že ako to možno kedysi aj v tej knižnici fungovalo, keď sa ešte pečiatkovalo. Gramofónové plátne doma nemáme, máme iba u starých rodičov, kazety by sa ešte nejaké určite objavili, CDčka máme iba doma, to je asi posledné, čo máme z týchto. V knižnici nechýbali ani deti, pre ktoré retro veci boli naozaj ako z inej galaxie. Niektoré z nich poznali, pri iných zapojili predstavivosť a vyskúšali si, aké to bolo pred desiatkami rokov. Vieš, čo je toto a možno aj vieš mi ukázať, ako sa to používalo? No, toto sú tie staré mobily, s ktorými sa komunikovalo, keď ešte neboli také mobily, ako máme teraz. Vieš mi pomenovať veci, ktoré sú na tomto stole? A možno ukáž mi na ne a skús mi ich pomenovať. Toto sú tiež kazety a toto sú nejaké obrázky. Ak si aj vy chcete zaspomínať na staré časy, tak všetky tieto veci nájdete v knižnici Ružinov na Miletičovej. Určite aj v septembri budú mať naši čitatelia možnosť si to pozrieť a prísť a vyskúšať, takže verím, že ich to bude zaujímať. Pre TVR Mariana Podlucká.